dámy, milí a vážení páni, vážení hostia, príjemný, uvoľnený, nikým a ničím neušený večer v týchto milých priestoroch. Večer, kedy sa budeme určite dobre cítiť, ale zároveň sme sa tu zišli kvôli jednej veľmi významnej a zároveň slávnostnej udalosti. Udalosti, kedy budeme oceňovať našich výrobcov logom kvality, logom tradície, značka Kvality SK a zároveň budeme uvádzať zaručenú špecialitu Európskej únie. Ešte raz vás všetkých pekne vítam, cíte sa tu. Značka Kvality je kdesi o tom, že čo je naše, čo je domáce, čo je nám najbližšie, tie chute, na ktoré sme zvyknutí, lebo to je naše podnebie, to nie je polozrové, ale to je skutočne zrové a dopestované či vyrobené na území Slovenskej republiky. Značka Kvality už má za sebou 8. ročník. 15. krát odovzdávame značku Kvality. Tieto výrobky, ktoré dostanú ocenenie značku Kvality alebo zaručený tradičný výrobok, tieto musia preukázať, že sú pôvodom minimálne 75% pôvodom Slovenskej republiky. A toto je základný fakt a na toto by sme mali stavať. A dovoľte, aby som pri dnešnej príležitosti každému, ktorý sa zapojil, poďakoval, poprial mu veľa úspechov a nech táto značka v ich presadzovaní záujmu, ich obchodnom marketingu pridáva na hodnote a kvalite ich tovaru. Za nás môžem povedať, že my budeme dbať na to, aby tieto výrobky boli pod neustálou permanentnou kontrolou, aby tá značka Kvality aj do budúcna deklarovala smerom zákazníkovi, že táto kvalita tu je zaručene garantovaná slovenskými autoritami a nie autoritami, ktoré nemôžeme vidieť, nemôžeme zosobniť a ťažko povieme pomenovať. Ďakujem pekne. Ďalšou ocenenou spoločnosťou bude poľnohospodárske družstvo Liptovské Revúce. Liptov má dnes večer svoje zastúpenie vďaka tejto spoločnosti a za ich výrobky, ktoré dostávajú ocenenie a certifikát značka Kvality SK. Zástupkyňa tejto spoločnosti si preberá ocenenie za výrobky ovčie lahôdky, ovčí hrudkový syr údený, ovčí hrudkový syr a ovčia brinza. A reku, prečo sú liptovskí chlapi takí hustí, keď ovčiu brinzu z poľnohospodárskeho družstva Liptovské Revúce konzumujú? Osobne priznáte, že je to pre vás aj určitá forma záväzku. A tak, ako už tiež bolo povedané, veríme, že čo nevidieť, tento rad, ktorý dnes bol rozšírený, bude opäť širší a bohatší o niekoľko ďalších výrobcov a čo je podstatné, o množstvo spokojných zákazníkov a spotrebiteľov. Ešte raz vám veľká vďaka, veľká gratulácia a vám všetkým potlesk.